nepočuje. To sú tradičné jedlá. Rybe, rybierka, teda bočík, to je pinečot. Treska na hrášku, to je najlepšie asi, k tomu sa taká vysvetová omáčka je. Tu neviem, čo je nejaká, kapusta nejaká varená, čiže druhý omáčok. A tu ešte boli nejaké šaláty, repke. A to je takový medial, lutefisk, najpečka. Sa tu na chvíľočku ukážem vám tam túto. Dneska nie je toľko ľudí ako normálne, ale ukážem, keď je to otvorené, je otvorené. Rôzne krásny výhľad, ste prší a to sa máže Rosfjord, tie kokso pne tu prší, Rosfjord hotel. A tu máme našu vianočnú besídku. Ešte je vzduch, ty brďo. Tam sa parkovaná plošina. Viem, čo som šupli. Ako žiadne, väčšina ľudí sa cez Jule Bord opije, hrozne vyvádzajú. U nás v lekárni sme slušní, takže u nás tak pohár vína a koniec. Niektorí majú nealkoholické víno, ale také existuje. No, jedlo bolo vynikajúce, do toho máme trošku zábavy, lokálna kapela tam hrala, celkom fajn, také revival. Takže zábava je celkom fajn, nemôžem sa vôbec sťažovať, len hluk, takže sa moc nepokecáme. Ale väčšina Julebo, keď sa povie, tak sa povie, že to je do rana a prídu sťaty úplne hrozne, ale my ne. Je to kvalice na slušáka. Čo mi vyhovuje, však už som nie taký party animo väčšinou.